Dobrý deň, vítajte opäť a dnes si ukážeme tlačítkovú funkciu pre vaše web stránky. Tlačítková funkcia, čo to vlastne je to, že ak kliknete na niektoré z týchto tlačítok, tak vás to presmeruje automaticky na inú stránku, kde bude iný text a všetko tam bude prepísané. A to sa dneska ideme naučiť. Ešte aj to hľadanie, no to je, vidíte, sami vidíte, že hľadanie buguje, tak preto poďme do moja web stránka, index, otvoriť programe Dreamweaver 8. Nie. Tak, a máme tu tlačítka. Moment, ja ich nechcem označené mať tam tým. Tak, poďme na to. Keď si označíme domov, označuj z tohoto, no, označíme si takto domov. Tu vidíte v tej makromedii, že link. A to nás presmeruje na tú adresu, tak tam napíšeme náš web http://www.babovkova.eu. Vy si tam napíšte vašu web stránku, ako sa volá, a zase lomitko. Prvý odkaz nám bude fungovať. Druhý. Blok. Takže si vytvoríme, teraz to ide, že si musíme vytvoriť aj potom nový súbor s všetkými týmito vecami. http://www.babovkova.eu blok. A teraz, ak máte stiahnutý ten zhľad, ak máte koncovku HTML, to vidíte tuto, kde vám tá makromedia ukáže vaše umiestnenie toho programu, tak to je index.html. Tak tam dáme .html. O nás. Vlastne ja si skopírujem celú túto web stránku, nech ju nemusím tak stále písať. O nás, tam si dám napríklad, teraz sa bude volať, že about us.html. Fotky, photos, naše výrobky, neviem, výrobky.html, odkazy s Y. Samozrejme musíte ten text radšej celý označiť a bez medzier. Iba text označiť, nie s medzerou takto. Len text. Odkazy a už len kontakt. Dobre. Teraz tie tlačítka máme a fungovali, už fungujú vlastne. Teraz to uložíme. Ale nastáva prvý problém a toto. Že keď na to tlačítko klikneme, tak to musím celé nahradzovať, pretože ten môj dizajn je momentálne taký, že ja to celé musím nahradzovať na tú web stránku. Ak aj vám toto robí, tak aj vy nahráte celý dizajn. Moment, načítava sa to. No. Pretože ak teda klikneme, otvorím tu, na niektoré z týchto tlačidiel, ktoré už fungujú, tak nám to vyhodí
Error 404, súborné nalezen. Toto neviem, aký je teraz, majú oni problém s databázou, to je iba ICCZ, nebojte sa, všetko tam je v pohode. Tak vidíte, tak nás to hodí takto, že súborné nalezen. Tak. To ideme opraviť, a to tak, že si musíme vytvoriť takéto súbory, aké sme napísali do odkazov. To je, že blok HTML, tak musíme vytvoriť súbor blok HTML. Tak dáme index, doporučujem to urobiť takto. Index, ak máte ten zlat stiahnutý, kopírovať, vložiť, no prilepiť. Ja ich tak urobím viacej, koľko ich tu mám? Moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobre. 1, 2, 3, 4, 5, ešte jedno, 6. Tak. Toto sa nám volalo blok. To si pamätáte, že tam máme aj kontakt. Musíte ich dať také mená, keď sme ich tam zadali do linku. Photos about us, výrobky a už len maliny, nie, jak sa volá to posledné, odkazy. Na to normálne, ok. Odkazy. Teraz si ich ideme pootvárať všetky v Macromedia Dreamweaver a postupne ich poeditujeme. Čakaj, kým sa nám otvorí. Je to normálne. Prečo mi nereaguje moja zložka? Čo sa to stalo? Nejaký zrejme bug môjho počítača. No. Tak si teraz otvoríme všetky tieto súbory Macromédii a idú sa editovať. Tak. Prečo sa mi otvoril Firefox? Nie. No to je. Skrátka jedno to ja si potom vyrieším, tak všetkých pootvárame v Macromédii. Všetky tieto HTML súbory. Až na index, ktorý tam už máme otvorený. Ešte som tam čo nedal, je tam všetkých 6. Yes, takže ich tam všetkých 6. Tak začneme od blogu. No. Ja to viete čo? Teraz si ideme iba prepisovať toto. Obsah tej stránky, že tam bude nejaké nové informácie. Tak ja to, myslím si, že to zrýchlim, pretože tieto informácie, ktoré tam ja budem dávať, budú aj tak nepravdivé, pretože nemám žiadnu bubblkovú firmu. Je to iba na test. Tak to zrýchlime.
ideme vypnúť program. Toto prepáčte mi písal na Skype jeden kamoš. A ideme ich uploadnúť na náš FTP server. To znovu odstránim. A znovu to tam všetko prekopírujeme. Inak kto by to chcel takto všetko na červené označiť ako ja, že všetky súbory hneď označiť, tak CTRL A. No poďme sa presvedčiť, či to tam máme. Tak, konečne mi aj tá stránka už poriadne ide, tak. Domov. Funguje. Blok. Funguje. Vidíte, babulkový blok. O nás. Funguje. Fotky. Funguje. Naše výrobky. Funguje. Odkazy. Funguje. A kontakt. No to asi nefunguje, nejako dlho načíta. Dávaj. Prečo mi dá kontakt ako výrobky? To sa mi asi dá ako pokašľalo, že ja som dal omylom kontakt na výrobky, no. Tak ale vidíte, funguje nám to, len kontakt blbne, no. Kontakt napíšte nám tu. Napíšme to ako... Toto mi inak aj vy môžete napísať, pretože toto, čo mi tu napíšete a kliknete na odoslať, tie odpovede sa tu zobrazia, keď ich schválim, ale ja ich už neschválujem. Tieto odpovede. Ja ich tu nezverejňujem, iba mi prídu na e-mail, ja si ich prečítam a odpíšem na ne. A prosím vás, ak chcete, aby som vám na ne odpisoval, tak napíšte aj e-mail váš. Neviem, tam môžem odpísať, pretože to sa mi nič také nedáva, že napríklad, že trolling you. Telefón vôbec nemusíte, to nie je vôbec povinné, aj keď ja tam dám svoj. A nedám si tam svoj, dám tam to iba plus 4 2 1. Alebo tam nedám žiadny, pretože to by mi potom mohlo vyhodiť chybu, že to nastala nejaká chyba pri vypisovaní, mám to skontrolovať. No. Správa bola úspešne odoslaná, odpoveď na tejto stránke sa zobrazí do 12 hodín, no ona sa tam nezobrazí do 12 hodín. No nič, tak ja sa tu teraz s vami lúčim. Dúfam, že vám toto video opäť pomohlo a dúfam, že ste sa opäť niečo priučili z toho, ako si vlastne pokračovať vo vývoji so svojou web stránkou, ak ešte neviete, ako sa tam dávajú tieto tlačidlá, jednoduché, tieto základné tlačidlo. Aj keď ja som dokašľal ten kontakt, ale opravovať sa mi to teda už nechce. Ja sa s vami teda lúčim a môžete sa tešiť na ďalší návod, ktorý bude neviem kedy, pretože teraz idem točiť let's play pre môj druhý kanál Let's Play Slovakia. Tak zatiaľ dovidenia.